Pán tréner, gratulujeme k zaslúženému víťazstvu a zisku dôležitých 3 bodov. Ako by ste zhodnotili dnešný zápas? Ďakujem za blahoželanie. Samozrejme, sme to brali ako veľmi ťažký zápas, pretože sme vedeli, že super sem príde viac menej s takou defenzívnou taktikou a bude sa spoliehať hlavne teda na rýchle protiútoky. A vedeli sme, že to bude zápas hlavne teda o hlave a s tým, že budeme musieť rýchlo meniť to ťažisko hry, aby sme sa dostali do šance. A ten náš zámer bol trošku iný, aby sme rozhodli ten zápas do 20 minút. Nakoniec to bolo počas 90 minút, sme sa trošku trápili, bolo to také vydreté víťazstvo, ale o to cenejšie a chalanom blahoželám k tomuto víťazstvu a myslím, že ten cieľ, ktorý sme si dali, sme splnili. Napriek tomu, že Dubnica je v druhej šeske, ako ste sa pripravovali na tohto supera? Tak vedeli sme, že prídu viac menej tak defenzívne naladení a celá tá príprava bola zameraná jednak na štandardné situácie, ktoré mohli rozhodnúť ten zápas a hlavne teda, aby sme dokázali hrať rýchlo a hlavne po tých krídelných priestoroch, čo nám nevychádzalo dosť dobre prvý polčas, ale myslím si, že chlapci sa k tomu potom druhý polčas postavili dobre a nakoniec presne po krídelnej akcii sme dali ten poisťovací druhý gól a s tým sme boli spokojní. V dnešnom zápase, hlavne teda prvý polčas, bolo vidieť viac taktiky ako hry. Prečo? Tak ono je to veľmi ťažké nastupovať do každého jedného zápasu pod tlakom, že musíme sa dostať do tej prvej šesky a určite aj chalanom to zväzovalo trošku nohy a tá nervozita tam bola cítiť, ale v konečnom dôsledku sme to zvládli a s tým môžeme byť všetci spokojní. Ste sa viac priblížili k tej prvej šeske? Je niečo, čo môže ešte rozhodnúť? Tak my sme hlavne potrebovali vyhrať tento zápas, čo bolo pre nás mimoriadne dôležité, keďže sa nám to minulý týždeň nepodarilo so Šalou. A môže rozhodnúť to, že po Hrone, pokiaľ prehra doma so Skalicou, tak v podstate tým, že máme lepší vzájomný zápas a je lepšie skóre, tak by sme sa do tej prvej šestky mali dostať. Takže budeme čakať do nedele. A keď nie, tak určite na každý ďalší zápas, a hlavne teda ten najbližší, ktorý je pre nás takisto najdôležitejší s Nitrou, sa pripravíme zodpovedne a ja dúfam, že ten cieľ, ktorý sme si dali pred sezónou, splníme. Dobre, ďakujeme.
Čo rozhodol v zápase? Boli sme fotbalovejší, lepší, mali sme túžbu po víťazstve. Jednoznačný cieľ bol dneska vyhrať zápas. A preto celý realizačný tím, vedenie a hráči na ihrisku spravili všetko, maximum. No dnešným víťazstvom sme sa priblížili bližšie k tej prvej šeske, teda k postupu. Čo môže ešte rozhodnúť? Ja som presvedčený o tom, že dneska sa rozhodlo, že budeme v prvej šeske. Ak tak nie, tak som sa mýlil. Dôležitý bude zápas Ždaňa Skalica. Ak Skalica vyhrá, tak môžeme v nedeľu byť spokojní s tým, že sme splnili cieľ, ktorý sme si predsavzali pred súťažou. Ak tak nebude, tak nás čaká ťažký zápas v Nitre. Dobre, ďakujem za rozhovor. Takže Imo, práve ty si dnes rozhodol svojimi 2 gólmi o dnešnom víťazstve. Gratulujeme. Skús popísať tie góly, aké to boli situácie, penáltu a ten druhý gól. Tak hlavne, že sme dneska vyhrali ten prvý gól, tam Tommy Lenard dobre čakal na odrazenú loptu a išiel do strely. Protihráč sa mu tam hodil šlapakom, si myslím, jasná penálta. Som určený ja, Backy a Polgy, ale keďže som zatiaľ všetky dal, tak ešte som tam nikoho nepustil. A druhý gól, výborný center od Backyho, to nám vlastne chýbalo celý zápas, sme sa nedostali do takých centrov, ale teraz to vyšlo a chvála Bohu, že to tam padlo. Dobre, chcel by si tieto 2 góly niekomu venovať špeciálne? Tak svojej rodine a hlavne chalanom. Potrebujeme vyťaziť, to je dôležité teraz. Si najlepším strelcom v mužstve. Určite si za to aj niečo zaplatil. Čo ťa tieto góly všetko stáli? No, nestáli ma nič, ani ma nebudú stáť nič. A keď sa dostaneme do šesky, tak potom možno niečo vymyslím. Si najlepším strelcom. Keď sa nad tým tak zamyslíš, vymenil by si teraz nejaké góly za viacej bodov? Samozrejme, aspoň za 8, keď to tak počítam, tých 8, čo sme mali jednoznačne bodov získať plus, keby sme ich mali, teraz hráme o postup do prvej ligy a nie o postup do šesky, takže myslím si, že za to by som ich vymenil. Aký je to pocit, keď si teda najstrelcom, pretože v týme je oveľa viac zakončovateľov? Je to pre teba nejaká väčšia zodpovednosť? To je jedno, kto dá gól, si myslím. Teraz to sype mne. Predtým bol Jesus, tak to sypalo jemu. Keď sa vráti, uvidíme. Snáď zase začne dávať góly a keď budeme vyhrávať, tak to bude jedno, kto bude dávať góly. Na koľko gólov si trúfaš do konca sezóny? Minulý rok som si typol a tento rok nebudem typovať. Nechám sa prekvapiť. Dobre, ďakujeme.